Neporiadok, neupravený alebo zle prezentovaný byt môže odradiť potenciálnych kupcov. Vyčistite a usporiadajte svoj byt, aby bol ešte príťažlivejší. Profesionálne fotografie môžu tiež predviesť vašu nehnuteľnosť v tom najlepšom svetle. Čo ešte patrí do zlej prezentácie? Fotky, na ktorých vidieť rozhádzané veci, riad na kuchynskej linke, utierky a podobný bežný neporiadok. Odfotený skôr nábytok ako čo najväčšia časť miestnosti a zviditeľnenie priestoru. Fotografie sú totiž prvým signálom pre človeka hľadajúceho byt alebo dom, či sa k vám chce ísť pozrieť a či sa ku vám vôbec dostane. Dajte si na nich záležať. Myslíte na to, že predáva emócia, teda dobrý pocit. Ten docielite tak, že v byte bude čisto, teplo, svetlo a vôňa. Majte sa pekne.